prvom rade dovolte takisto poďakovať pánovi profesorovi Petrovi Drulákovi a celému hnutiu Svetopluk. Naozaj robíte fantastickú robotu pri spájaní či už ľavicových alebo pravicových vlastencov, lebo toto dneska potrebujeme proti tomu bruselskému molochu, ktorý nám chce zobrať suverenitu a slobodu. A vždy, keď idem okolo Bratislavského hradu, Milan Uhrík potvrdí, máme tam nádhernú sochu Svetopluka. Ja si vždy spomeniem na Peťa Druláka a na Svetopluk. Robíte to fantasticky a ako hovorí u nás náš pán premiér Robert Fico, takto sa to robí do psej matere. Takže len tak ďalej. Priatelia, dovolte nadviazať na Katku Konečnú, s ktorou fantasticky spolupracujeme v Európskom parlamente a naozaj ďakujem pekne za to, že bojuje aj za nás, za Slovákov, pretože sa naozaj spustil sa lynč proti Slovenskej republike a ten dôvod je samozrejmý, zbavili sa Maďarov, zbavili sa Orbána, tak teraz potrebujú zničiť Slovensko. A také tie tri hlavné smrteľné hriechy, ktoré spáchal Robert Fico, asi všetci poznáme. Prvý bol to, že zablokoval migračné kvóty. Vďaka čomu dneska je Slovensko, ale aj mnohé iné krajiny Strednej Európy oslobodené od takých vecí, ktoré sa dneska dejú v Belfaste, v Southamptone a tak ďalej, čo hovoril aj pán poslanec, europoslanec Uhrík. Že tam odrezávajú hlavy, že tam nejakým spôsobom šikanujú ľudí, ktorí sa dostali do stretov s kultúrnymi minoritami. Potom tu máme druhý smrteľný hriech Roberta Fica. A nás v strane Smer, Slovenská sociálna demokracia. My sme si dovolili takú nehoráznosť, že sme do ústavy dali, že existujú len dve pohlavia. Čo samozrejme v Bruseli vyvolalo obrovskú históriu. Oni majú 76 pohlaví, hej. Ráno sa zobudíš ako muž, po obede si žena a nadvečer si povie, že si mačka, tak si mačka. Takto to funguje v Bruseli, hej. A my sme povedali, nie, my máme zdravý rozum. U nás ešte platia zákony biológie, ako by povedal pán europoslanec David. U nás to stále ešte platí. Nebudeme ich novelizovať. A sme presvedčení, že jednoducho sú len dve pohlavia. A že áno, rodinu tvorí mamička, otecko a detičky. A nie Fero, Jožo a niečo adoptované. Hej? Takže takýmto spôsobom to fungovať nemôže. Opäť, rozúrili sme ich, ale tu platí tretia vec. Robert Fico spáchal ten najťažší smrteľný hriech preto, lebo chce mier s Ruskom. Lebo nechce vojnu. A to je to najhoršie, pretože Európska únia sa dneska premenila na vojnovú mašinu. Ona dneska do veľkej miery, žiaľ, musím to povedať veľmi ostro, pripomína Tretiu ríšu, 30. 40. roky. A z histórie to poznáme. O čo išlo Hitlerovi? Expanzia na východ. Čo robí Európska únia? Boli to Rusi, ktorí sa tlačili niekde k hraniciám Európy alebo niekde, nedá Bože, Ameriky? Videli ste nejakého ruského vojaka niekde na mexickej alebo kanadskej hranici? Nie, boli to americké vojska, ktoré sa tlačili k ruským hraniciam. Čiže expanzia na východ. Potom tu máme rusofóbia, nenávisť voči Rusku. Keď si pozriete Mein Kampf, tak o ničom inom to nebolo. Nenávisť voči Rusku, nenávisť voči Slovanom. Samozrejme aj voči Židom. A potom, pochopiteľne, zbrojenie. Ja keď si pozerám, čo dneska za zisky dosahuje Rheinmetall, čo bol kedysi ten slávny nacistický podnik, ktorý ovládal Hermann Göring, tak je to zhruba už na tej istej úrovni, ak nie horšie. Oni rastú neuveriteľne. Už sa nemeckého zbrojenia obávajú Poliaci aj Francúzi, už to začína byť téma. Už sa vraciame naozaj do tých 30. a 40. rokov. Bačko Mináč, slávny slovenský vlastenec, intelektuál, spisovateľ, v 90. rokoch na úvod hovoril o Európskej únii ako o nebezpečnom projekte preto, lebo bol presvedčený, že to, čo sa Nemcom nepodarilo vojensky, týmto spôsobom páchajú ekonomicky. Že to je neokoloniálny projekt. Že oni nás dneska neobsudzujú armádami, možno, že dneska nie sme protektoráty, možno, že tu nemáme nejaké nacistických, by som povedal, satelity a podobne, ale máme tu neokoloniálne pánstvo. To znamená, že ekonomicky nás ovládajú kompletne. A vydierajú nás. Potom pochopiteľne, pokiaľ chcete spraviť nejaké rozhodnutie v Bruseli, tak vám povedia nie, nedostanete tranžu z plánu obnovy. Niekoľko miliárd. Takýmto spôsobom vydierajú Slovensko, vydierajú Maďarsko, alebo vydierali, a to robia každému, kto si dovolí mať iný názor. Lebo to je to najhoršie, mať dnes iný názor. Preto hovorím o otvorenej fašizácii Európskej únii. Pokiaľ niekomu prekáža iný názor, tak naozaj smeruje k fašizmu. Robert Fico takmer bol zavraždený len preto, lebo chcel mier s Ruskom, lebo mal iný názor.
Našťastie ten lynč proti Slovensku v Európskom parlamente reprezentuje do veľkej miery dobre známy intelektuálny titán Českej republiky, pán Zdechovský, s charizmou chrobáka Hovnivala, čiže naozaj nie je dôvod sa veľmi obávať. Ja som presvedčený, že keď si takýchto hrdinov zvolia, tak myslím si, že nemôžeme prehrať. Hej? A na našej strane sú takí ľudia a také osobnosti, ako je Katka Konečná. Takže naozaj tento boj nemôžeme prehrať. Ale je to veľmi nebezpečný trend. Keď už niekomu vadí iný názor. Ja som bol minule v diskusii s českým europoslancom Vondrom a on bol až tak strašne šokovaný, že niekto má iný názor, že utekol z diskusie. Utekol. To už tam sme sa dostali, že on nevie si vypočuť, že áno, halo, Európska únia, tak keď ste tu vrieskali po Rusoch, že je tu nejaká vojna na Ukrajine, tak hádam asi odsudíte aj vojnu, ktorú pácha Amerika v Iráne, alebo tú genocidu, ktorú pácha Izrael v Gaze, alebo ten hladomor, ktorý spúšťajú Američania blokádou Kuby. Nie, tam ste ticho. Tam sa postavia všetci a kritizujú zhodou okolností Irán, Kubu a všetky tie obete amerického imperializmu. Toto im poviete a oni utečú z diskusie. To je hrozné. Tam sme sa dopracovali. Tam sa dopracovala Európa, ktorá kedysi mala takých lídrov, a teraz to poviem naľavo aj napravo, ako Charles de Gaulle, alebo ako Willy Brandt, ktorí hovorili naopak o dobrých vzťahoch na západ aj na východ. O čom bol Willy Brandt? O tom, že majme dobré vzťahy so Sovietským zväzom. Prečo sa dneska nejaký Nemec nevie postaviť a povedať toto isté? To isté je Charles de Gaulle. Hovoril o Európe národov, hovoril o tom, že musíme vyvažovať keď vidíme aroganciu zo strany Spojených štátov amerických, tak máme dobré vzťahy so Sovietským zväzom. Keď vidíme opačne aroganciu na druhej strane, opäť to vyvažujeme. Toto je rozumná, pragmatická, realistická politika. Nie, dneska tam vládnu fanatici, ktorí chcú vojnu s Ruskom. Potrebujú zbrojiť, aby mali zbrojovky obrovské zisky. Toto je veľmi, ale že veľmi nebezpečná cesta. Navyše v situácii, kedy sa Európska únia manevrovala do takej ťažkej ekonomickej krízy, že z toho nie je cesta von. Zoberte si, my sme sa sami odstrihli od lacných ruských energií. My si takto strelili do vlastnej nohy. Takže nám začal kolabovať priemysel a v situácii, kedy ten automobilový priemysel v Nemecku, ktorý ťahal celú ekonomiku Európskej únie, má problémy už kvôli tomu, že nezvláda konkurenciu z Čínskej ľudovej republiky a páda dole, tak v tejto chvíli sa ešte odrežeme od lacných ruských energií. Do toho príde americké šialenstvo v Iráne, zastaví sa Hormuz, tým pádom opäť ešte väčšia kríza v energetike, kolabuje to tu celé. A namiesto toho, aby sme začali vyjednávať s Rusmi a vrátili sa k lacným ruským energiám, my ešte prikurujeme. Ešte viac eskalujeme ten konflikt. Ešte viac si strieľame do vlastnej nohy. Toto dneska robí Európska únia. Kolektívna samovražda. Kolektívna ekonomická samovražda. A energetická. A aj geopolitická, pretože čo vidia Američania? Vidia kompletne závislú Európsku úniu. My sme dneska kompletne závislí od Američanov, energeticky, ekonomicky, vojensky, vo všetkých oblastiach, tak sa s nami zaobchádza ako s handrou. Lebo jednoducho nemáme zdravý rozum. Myslím teraz Európsku úniu. No my ho máme, ale lídri v Európskej únii. Namiesto toho, aby teraz vyvažovali a jednali s Ruskom, jednali s Čínou a nejak sa postavili aj voči tomu americkému imperializmu, že jednoducho za daných okolností, pokiaľ by ste spolupracovali so združením BRICS a urobili protiváhu tomu, čo dneska robia Američania s Izraelom, tak by ste vytvorili to, čo je predpokladom každého mieru. Pokiaľ bereme vážne jedného z najvýznamnejších realistických filozofov Kennetha Waltza. Rovnováha je jediný spôsob, ako doručiť mier. Ale to nejde, pokiaľ ste len mopslíkom Spojených štátov amerických. No ale čo očakávame od takých osobností, ako je von der Leyenová alebo Kallasová? Kto tieto osobnosti v úvodzovkách môže brať vážne? Veci z nich robia srandu. Zoberte si, keď sledujete možno aj ruské médiá občas, tak to je naozaj na pobavenie, keď niekedy komentujú tieto. Kallasovú jednoducho v Rusku nebere nikto vážne. A kto by ju bral vážne? Však jej manžel zbohatol na tom, že robil kšefty s Ruskom a dneska sa tvári ako najväčší rusobiec. Takže priatelia, ja som presvedčený, že dnes musíme robiť presne to, čo aj celé hnutie Svätopuluk od prvého momentu robí. Spájajme ľavicu a pravicu v tom, čo je dôležité. To sa vždy dialo v tých národno-oslobodzovacích hnutiach. Vždy tam bol aj ten ľavicový, pravicový prvok. Vždy tam bolo podstatné vybojovať práve tú suverenitu. Toto je dneska naša úloha, aby nás nezmangloval Brusel. Ja som písal o týchto veciach v knižke Antiglobalista už možno pred 10 rokmi, že jednoducho áno, tá ľavica, pravica stále existuje, stále je to téma, ale dnes sa musíme vedieť spájať za tú národnú myšlienku, za tú myšlienku suverenity a ten odpor voči globalizácii musí byť našou hlavnou témou. Voči neoliberálnej globalizácii, voči tým ich vojnám. Toto je naša kľúčová úloha. Je to možno kontroverzné, hovorím to často, aj mi to občas vyčítajú, keď hovorím o tom liberálnom fašizme,
ktorému dneska čelíme. On povedia, hej, to je oxymoron, lebo však liberál nemôže byť fašista, no ale vo forme áno. Liberáli alebo progresívci sa dneska správajú ako fašisti vo formálnej stránke. Neuznávajú iný názor. To je tá totalita, ktorá je tak silne skrytá v tom liberálnom posolstve aktuálne. A dneska, tým, že oni fašizujú tú Európu, ja som presvedčený, že sa musí spájať aj tá ľavica, aj tá pravica, tá vlastenecká alebo tradičnejšia ľavica a pravica, aby porazila tento globalistický, progresivistický, liberálny narratív. A možno posledná poznámka, aby som nehovoril príliš dlho. Právo veta. Naznačil to už aj pán Uhrík, pani kolegynka Konečná, aj pán kolega Ivan David. Naozaj, dávajme si na to pozor. V Európskej únii sa chystá zrušenie práva veta. A to bude kompletný koniec akejkoľvek národnej suverenity. Nie, že by sme ich teraz mali veľmi veľa. Ja som nedávno diskutoval v televízii, keďže so mnou do televízie odmietajú chodiť kolegovia z Progresívneho Slovenska, čo je pre mňa obrovská česť. Zamyslel by som sa nad sebou, pán poslanec Uhrík, že s vami už chodia. Ale nežartujem. Tým pádom chodím veľmi často s českými kolegami, takže mám trošku prehľad o vašich europoslancoch a teda nie je to zrovna najpríjemnejšie, čo som kedy v živote zažil. Istý pán Ondřej Koláš, dobre hovorím, taký nejaký europoslanec z nejakého... TOP 09. TOP 09, výborne. Koneba nám zrušil. Áno, Kôň, taký, to mi presne napadlo, keď som ho videl, lebo to bolo až neuveriteľné, že tento človek úplne otvorene obhajoval, že my nepotrebujeme právo veta, že my vlastne vôbec nepotrebujeme mať ani demokraciu. Lebo argumentoval som pochopiteľne, ako chcete doručiť demokraciu, pokiaľ nemáte nejakým spôsobom národnú suverenitu. Však jednoducho, keď raz, ja neviem, na Slovensku si povieme, že chceme mať dve pohlavia v ústave, no tak nám ten Brusel nemôže zobrať túto právo a nemôže vlastne zobrať tým ľuďom právo demokraticky rozhodnúť o týchto veciach. Jeho argument, však to nepotrebujete. Vy viete predsa participovať aj inak ako voľbami. Vy viete napríklad demonštrovať a protestovať. Vy viete v samospráve sa spýtať nejakou starost. Toto nám povie český europoslanec. Oni jednoducho nechcú už ani mať základnú národnú demokraciu. Aby o všetkom rozhodoval Brusel, o všetkom bude rozhodovať nejaká úradnička, nejaká Lajenová alebo Kalasová a my budeme môcť protestovať. Toto je riešenie, ktoré ponúkajú naši drahí globalisti z Európskej únie. Priatelia, prepáčte, že som hovoril o vašich teda kolegoch, pánovi Vondrovi, Zechovskom či Kolážovi. Ja som presvedčený, že v Česku máte neuveriteľné množstvo schopných, inteligentných a úžasných ľudí a sú tu skoncentrovaní v tejto miestnosti. Na Slovensku máme tiež takýchto polobláznov, ako máte vy, takže verte tomu, že s nimi bojujeme veľmi tvrdo a verím tomu, že o rok vo voľbách sa nám aj podarí vyhrať. Držme si vzájomne palce. Česko a Slovensko, Slovensko a Česko musia ostať bratské národy napriek takýmto šialencom. Ďakujem veľmi pekne. Děkujeme moc.